Rogalov alebo závesný kozák oficiálne je nástroj, ktorý sa dá lietať. Je to niečo medzi vlastne paraglidingom a vetroňmi alebo plachtarinou. Je to taký nejaký kompromis. Má to ešte zdravý výkon a dostatok bezpečnosti a zároveň je to dosť slobodné lietanie. Človek si môže sám doniesť krídlo na kopec, môže si ho postaviť v rámci predpisov, môže lietať kedy chce a kam chce. V podstate lieta na princípe vyhľadávania stúpavých prúdov, termických, prelietávajú sa nejaké vzdialenosti, alebo človek sa snaží udržať nejakú dobu vo vzduchu. Pilot musí mať pilotný preukaz, krídlo musí mať technický preukaz, musí mať poistenie voči škodám tretej osobe. Tieto tri oprávnenia mu postačujú na to, aby lietal. Pritom musí ešte dodržiavať samozrejme predpisy. Záujemca si nájde na internete alebo niekde si nájde vlastne školu alebo inštruktora, ktorý vykonáva kurzy, nahlási sa do kurzu, vlastne po absolvovaní tohto kurzu urobí pilotné skúšky a na základe tohto dostane pilotný preukaz. Niekedy v mladosti som bol modelár, ľakalo ma lietanie. Ako prvé som vyskúšal samozrejme vetrone, lebo ma lákala plachtarina, využívanie stúpavých prúdov a lietanie bez motora. No a lietanie na Rogale sa ukázala ako lacnejšia alternatíva a slobodnejšia hlavne. Je to taký pocit uvoľnenia a šťastia a v podstate keď je človek dlhšie vo vzduchu a má čas nad tým rozmýšľať, lebo niekedy naozaj tam maká a rieši iné situácie, ale keď sa niečo ako nudí vo vzduchu, tak mu pripadajú všetky tie problémy na Zemi menšie. Tým, že je to možno, že ďalej, ja neviem prečo, ale vyzerá to, že problémy sú na Zemi a sú maličké a ja som teraz vo vzduchu, som sám a je mi OK. Ja som chcel od malička lietať, mňa to priťahovalo ma to nejak vnútorne, tak som sa jednoducho do toho pustil. Našiel som si kontakt na inštruktora, na školu, tak som zavolal, prihlásil sa a som tu. Nemal som pravdu povedať nejaké prehnané očakávania alebo obavy z toho. Mám z toho teraz taký skôr pocit voľnosti, slobody. Poobzerám si krajinu. Prvýkrát, keď som samostatne letel, bol to taký pocit v podstate šťastia, ale aj obav, hej, lebo človek, keď sa dostane prvýkrát do vzduchu, tak obzerá sa aj zvedavý. Ja s približujúcou sa zemou už v podstate očakáva, že čo bude, či dobre pristanem, či nie. Je tento šport môj, vyjadruje v podstate môj charakter. Ja aj pracovne som viac menej sám, tak tuto mi to nejak vyvetrá hlavu. Ja nechám voľne plynúť myšlienky počas letu. Nerozmýšľam nad žiadnymi materiálnymi alebo inými vecami. Jednoducho, len lietam. Ja sa cítim tak, že ja patrím do toho vzduchu. Ťažko je opísať, že čo sa deje v človeku, keď lieta, skôr by to bolo treba zažiť. Každý to môže pociťovať ináč. Sny nemávam, alebo málo z nich si zapamätám, ale keď som bol mladší, tak sa mi častokrát snívalo, že som lietal takým spôsobom, že som stál na plitkom svahu alebo ceste, že som sa po nej rozbehol, roztiahol ruky a letel som. A práve tento istý pocit zažívam pri štarte z Rogalu.
Lietanie s rogalom je naplnením mojich detských snov. Lietanie na rogalovom krídle alebo na paraglidingovom padáku, prípadne klasický parašutizmus, predstavujú typické adrenalinové aktivity, pri ktorých dochádza k extrémnej stimulácii sympatického nervového systému so sprievodným zvýšením srdcovej frekvencie, krvného tlaku, ale bez súčasného zvýšenia energetického výdaja. Súvisí to s tým, že pri týchto aktivitách, teda pri lietaní na paraglidingu a rogale, dochádza prevažne k statickým izometrickým kontrakciám, ktoré sú spojené s relatívne nízkymi energetickými nárokmi. A nakoniec pri zoskoku s padákom je svalová aktivita minimálna. V tomto smere, vzhľadom na ten nepomer medzi stimuláciou srdcovo-cievneho systému a nízky výdaj energie, sú tieto aktivity podobné psychickému stresu, pri ktorých takisto je extrémne stimulovaný srdcovo-cievny systém, ale nenasleduje žiadna svalová aktivita, čo sa nepovažuje zo zdravotného hľadiska za vhodné. Je to niečo podobné, ako keby sme motor vytúrovali na maximálny výkon, ale ho vôbec nezaťažili. Takže takýto druh zaťaženia sa zo zdravotného hľadiska nepovažuje za veľmi vhodný.